Hospodári, verejnosť aj odborníci z praxe sa stretli na prvom ročníku ekologických dní poľa vo Važci. Cieľom tohto dňa je vzbudiť u farmára pozornosť, aby venoval pozornosť pri tom výbere toho osiva, aby to neurobil len tak, že niekto mu niečo odporúči, on nemá to premyslené, urobí chybný krok, ktorý koniec koncom mu bude stať veľa peňazí, úsilia a nebude ten správny výsledok, ktorý očakával. Takže tento deň poľa mu pomôže v tom, aby urobil to správne rozhodnutie. Preto, keď budeme robiť ďalšie dni poľa, všetkých pozývame. Robíme to vo Važci, kde sme 900 metrov nad morom, nad morskej výške a tým pádom sa tu preukazuje zimúzdornosť a prezimovanie jednotlivých odrod. V prvom rade sme chceli na akciu pritiahnuť všetkých farmárov, s ktorými sme v podstate v priebehu celého roka v styku, ale hľadáme samozrejme aj nových farmárov, ktorí vlastne úplne čerstvo prichádzajú do ekologického poľnohospodárstva, ale zároveň aj farmári, ktorí ešte len uvažujú o tom, že by vstúpili do ekológie. Toto sú všetko pre nás dôležití ľudia, ktorí by mali dostať pravdivé a vierohodné informácie, aby ten štart do pestovateľskej sezóny aby bol úspešný, v podstate by neboli demotivovaní rôznymi chybami, ktoré by sami od seba mohli spraviť, ale v podstate ich upozorníme na niektoré skúsenosti, ktorými sme si už prešli, respektíve si prešli naši kolegovia, priatelia a obchodní partneri. Pilotný projekt Biofarmy Krývaň v spolupráci so spoločnosťou Organix predstavil novinky aj tradičné postupy pestovania 32 druhov pšenice a 9 druhov zemiakov. Tu vieme vlastne my diferencovať tie odrody, ktoré sa ako správajú, boli naraz zasiaté. Tie isté podmienky zdieľali, čo sa týka počasia. No a sú tu určité rozdiely, ktoré vieme my na trhu prezentovať. Ktorá do akých podmienok by bola vhodná. Snažíme sa našich farmárov zgrupovať do v podstate takej jednej ekologickej komunity, aby si mohli medzi sebou vymieňať informácie, aby to, čo sa vydarí jednému farmárovi, sme mohli presunúť a tie úspechy mohli presunúť druhému a naopak, aby vlastne celkovo to ekologické poľnohospodárstvo malo zlepšujúcu sa tendenciu a lepšiu kondíciu a z tohto titulu sa vlastne snažíme robiť aj akcie pre nich tohto typu. Mali sme prednášajúcich Karla Žihu, odborníka na fytopatológiu z Čech, potom Františka Tota z firmy Gemer Produkt Rimavská Sobota spolu s jeho kolegyňou Darinkou Muchovou, ktorá aj hodnotila jednotlivé odrody pšeníc, špaldovej pšenice, ráže, tritikale na choroby, aj na to prezimovanie. Zástupcu z firmy BTU Center z Ukrajiny, ktorý prezentoval vlastne svoje mikrobiologické prípravky. Na tie prezentačné časti, na tú odbornú časť si voláme naozaj odborníkov, ktorí sú garantom kvality prezentácie a vzdelávania tých farmárov. Spoločnosť Organix sa snaží svoju započatú spoluprácu s ekologickými farmármi aj naďalej prehlbovať, s čím súvisí upriamenie pozornosti na kvalitné poradenstvo a odporúčanie produktov určených na ochranu rastlín. Firma Organix sa zaoberá ekologickými prípravkami na ochranu a hnojivami. Tým, že pestujeme v špeciálnej rastlinnej výrobe, potrebujeme tým rastlinám dodať to, čo im treba a v ekologickej kvalite, čiže od nich berieme prípravky. Ten štart do úspešnej ekológie je veľmi dôležitý. V podstate sme pri nich, podávame im celý čas pomocnú ruku a sme ako keby takým aj garantom výkupu komodít a zabezpečenia a odpredaju toho finálneho produktu, v čom nám vlastne pomáha a hlavným garantom je spoločnosť Engeman, respektíve pán Maťo, ktorý vlastne už finalizuje v zaplatenie tej komodity a celkový ten úplne hladký priebeh na konci, aby tie peniaze sa farmárovi vrátili v čo najväčšom objeme a v podstate rýchlo a pružne. Súčasťou ekologických dní poľa bola na biofarme Krývaň aj prehliadka skúšobných políčok s pestovaním v tatranských podmienkach, z ktorých jedna polovica budúcej úrody bola hnojená a ošetrovaná, druhá bez aplikovania prípravkov. Pokusníctvo ukáže zimúvzdornosť, klíčivosť aj náchylnosť na škodcov. Na tých zemiakoch to veľmi dobre vidno, že sa nám tá ošetrená a prihnojená plocha je vizuálne iná ako tá, ktorú sme nehali na pospas živinám len tým, čo sú v pôde. To ľudstvo naše potrebuje konzumovať zdravé potraviny, ktoré sú
pestované na zdravej pôde. A tým, že vlastne tuto okolo hospodári Ekofarma Vážec ekologickým spôsobom, tak takisto ja a ako Biofarma Krivaň ideme presne ekologickou cestou na prírodnej baze vypestovať zdravé potraviny. Ako vidíte, máme tu cesnák, máme tu zemiaky, no a budeme toto portfólio rozširovať o ďalšie špeciálne plodiny. Vždycky vymyslíme niečo nové, priťahujeme nové moderné technológie do ekologického poľnohospodárstva, ako sú napríklad používanie bakteriálnych alebo mikrobiologických preparátov, ktoré slúžia na podporu výživy aj na ochranu rastlín proti chorobám a proti škodcom. Podujatie sprevádzala aj ukážka poľnohospodárskej techniky spoločnosti Hriadeľ, ktoré predviedli kozbu, zhrabovanie a balíkovanie. Príjemnú atmosféru ekologických dní poľa dotvoril kotlíkový guláš a priateľské prostredie farmárov, ktorým sa ekologické pestovanie stalo nielen povolaním, ale aj celoživotnou láskou. Som príjemne prekvapený z účasti ľudí, lebo vieme, že ten farmár, pestovateľ nevždy si nájde čas, lebo má veľa práce. A robia sa aj teraz senáže, takže ale našli si tí ľudia cestu a chcel by som sa im toto formou veľmi pekne poďakovať. Ekologické dni poľa vzbudili medzi pestovateľmi veľký záujem a z 0. ročníka sa budú snažiť organizátori spraviť tradičné podujatie. Akcie sa zúčastnili farmári z celého Slovenska. Najväčší podiel tvorili poľnohospodári z okolia Liptova a severovýchodu Slovenska, kde sa nachádza najviac ekologických farmárov. Miriam Poláková, televízia Nitrička.